Neviem, však počul som moje mamin zvuk, som sa narodil a som vedel, že chcem robiť ten rytmus. Neviem, vôbec nie to. Ja som presne toto isté. Som proste vedel, že to chcem robiť a že to je moja vášeň. Inak sa to nedá. No to musíš robiť, lebo to z toho nedokážeš žiť, je to jak droga. No asi 14 rokov. No tak daj, 14. Aha. A vieš čo, ani neviem, čo to robí. Daj mi otázku, čo bola pol roka dozadu. Čo je odpoveď pol roka dozadu. Dobre. Tak, ja som mal prvú kapelu, keď som mal 16, takú punk, post-hardcore sme hrali. Kde sa volali Tu sme, taký trápny názov sme mali. A taký prvý koncert sme mali na jednej takej devčenskej škole. Že nás vypiskali hneď v letu. A potom sme mali ďalší koncert a to bolo už oprdeli. Že sa tam rozpíjali ľudia so mnou, to je nepochopiteľná atmosféra, keď ľudia s tebou skačú, spievajú, skladby. Ja som vydal album s jednou black metalovou kapelou. Som hral v jednej black metalovej kapele, sa volala Pilgrimage. Ale sme mali strašne trápne texty. To aký som spravil, no tak 3, ale ako jeden. Z tých troch jeden. Hráš a zrazu sa ti to vypne nohu. Hudba, no nie že nohu, proste celá hudba ti sa vypne, vieš, a 8 minút je ticho. A pozerám na teba ľudia a vypne si kokot, vieš. Ja sa modlíš, ale neviem čo, 8 minút. Proste v tichosti. Tak najhoršie asi bolo, keď sme hrali tvrdú hudbu a prišli takí traja spýťaci a chceli ľudovky, že by sme hrali. Začali nás olievať pivom a nám vypli aparatúru a nás poslali rytiť. Keď proste hraješ s kapelou a dostaneš sa až do takého tranzu, úplne, že až nič nevnímaš okolo a si hotový z toho, jak je nadherný súlad tej celej kapely. Úplne celá tá kapela proste spolu hraje, keď to je stotožnené, jak všetci proste rovnaká choreografia a všetko. A to sa mi stáva až teraz posledný rok, čo mám tú kapelu R&B, čo mám ten metalcore. 14 až 19. Ešte nikdy. 14 som až 19. nevenoval to, že však v pohode, ja mám rád pop. To je moja droga. A rašidové klonky. To je skôr, ale si vedel, tam pičky. Všetky sú boli po piči. Krása. Odkedy som sa narodil, až po teraz som divný. A tí, čo boli hrozné, od pol roka boli po piči. Najhoršie bol pseudoefedrin, čo som bral. Tak neviem, čo je to piči. To je úplne najhoršia smrť. Človek sa cíti, keby nemal ani telo, ani mozog, nič len plače proste nevedia. A to od tých 15 do 19, 20 trvalo, som sa nevedel z toho vyrvať, pokým môj kamarát mi spakla samovraždu. Vtedy som si povedal, že musím s tým začovať tiež, myslím, že som ešte. Sorry. Nie, ďakujem. Neviem, kto som. To je všetko. Si myslel tie otázky dobiť. No, keď som si pozrel internet a mal som toľko hovnákamo, že proste všetky sú najhoršie, neviem ti povedať, ktoré. To piči. Nie prvé. Toľko hovien, že... Ja minulý týždeň, keď som tak odsval záchod, som mal pocit, že mám vertikálne rytmy. Všetko celé mysel. Som strašne veľa jogurtov zožral. To som nešiel rýchlosťou. Keď začala, či keď skončila? Si čo ja viem, tá 18 som mal keď začala, 24, 23 keď skončila, 24. Tesne pred 24. A to bol úplne celý omyl sveta. Od 19 bol jeden vzťah do 21 a potom od 21 do 23 ďalší.
Minulého roku, keď som zistil, že som jednorožec. Čo? Ty to musíš vystrihať, lebo to si plačom vychovať ako najbanejšie poklad. Tak ja som ešte nemal žiadnu zmenu. Osvietenie. Vlastne teraz osvietenie, že... Nie, na Vianoce minulý rok vtedy, už som vtedy si poznal šťov. Bolo fajn, teraz. Takže vtedy prišlo osvietenie, pomocou osvietenie. Toto takisto ja môžem povedať. Prišlo svetlo a zapalilo sa tvoje jaskyni, vieš. Proste, ma aj v piči, vieš, proste jaskyňa, vieš, kokotina, vieš, vosková tma. A zrazu môj big svet. A je to tu. Teraz máš svetlo, alebo nemáš tu, alebo lepšie. Všetko. Neviem, všetky sú najkrajšie. Každý jeden je iný najkrajší. No, to asi tak, každý jeden moment je krásnym človekom, ktorého miluješ. Aj keď sa pohádaš, aj keď sa proste potom udobruješ a všetky tie veci proste to baví vzťahu. No ja nerozumiem, ja by tu volal tých ľudí, tak čo sme vtermovali do piči? No, a to... Ale to presne ukazuje to, že chlapi sú na svoje národky som išiel do skúšobne v Prešove na kapelu a som proste 10 minút cesta trvala normálne a ja som bol taký opitý, že mi to trvalo asi hodinu a pol a som skončil v nejakom lese, kde som hľadal proste potôčik a to si len pamätám, že som telefonoval s frajerkou a že som povedal, že hľadám prameň, lebo tam je civilizácia a som sa ocitol úplne v takej riti. A potom ešte pred 2 rokmi, keď som začal piť v piatok a som skončil v nedeľu na nejakom cudzom byte, úplne som nevedel, kde som, čo som mal všade okolo chodil proste. To bol taký des, úplne, že som sa prebral, že to prdela, to čo je, že to ja už nechcem. Každý je dačo po piči, vieš. Môže to byť zlé, všetko zlé, zvrti sa, dávaš nič, alebo sa postavíš a všetko po piči. Neviem, nemám 8 alebo 9 gramov, 6 sme to páčili, 58 minút, alebo tak ďalej, 56 minút, neviem proste, 6, 50, neviem, tak ďalej. Ja sám trojku. Ale sám, ako sám osobne? Asi tak skôr. No, Sám trojku. Som tam doma a chudobný, neviem. Určite som, možno 3 som určite nefajčil sám, tak možno 2 som fajčil sám. Čo ja viem. Ja tým, že som s tým prestal, tak je to motivácia k tomu, že píšem texty, ktoré sú o tom, že je lepší život, ako proste plávať v sračkách. Asi možno, že keď ovplyvní, tak v takomto smere, že ovplyvňuje na to, aby som ľuďom dával svetlo, visie lepšie proste, že život môže byť krajší aj bez toho, že nemusia si proste dosiahať život, nemusíš stať v horne, že by si vedel, že to stojíš. Od mojich 18 do mojich 20. Od mojich 19. Do mojich 23. Tak ako tak moje asi Som spadol a som sa postavil. pred 2 rokmi som Skáčal. pred 2 rokmi som skákal na kočulách a som spadol na hlavu Áno, a som na záchode. dostal toto stratu pamäti. Počkaj, ale natáčam Asi interview. Sekunda. Asi na 3 hodiny som stratil pamäť. To bolo, keď som bol Ale, prvák. na že strednej prídem dole, ale škole. natáčam. Som sa strašne prefetoval proste. Čím? Pseudoefedril. A som proste chcel sa zabiť. Fest proste. Som nevidel východisku v mojom živote absolútne. Proste, že bol úplne na hovno. Nemal som dôvod žiť nič. A to trvalo tak asi pol roka úplne, že som sa snažil sa zabiť a
nešlo to. Som sa snažil to robiť. Ale stále som niečo To je robil. tvoje či moje? To je tvoje. Stále som niečo robil, proste skočil som na štvorku doke pod auto. Máte Ale- takto cykl teraz? To sa nepáči? Piči. No, som skočil napríklad na štvorku doke pod auto, hej, a auto mi zastavilo pred hlavou, vyšiel typek, ma zbil, že si mám vážiť život. Alebo som sa išiel obesiť, som to bral lano, som skočil, ale lano sa pri tom si podrezal žily a ma našiel chlapík, mi zaviazal ruky a také proste veci sa diali, ktoré teraz chápeme, také nejaké riadenie z hora, že Sa Asi baví som- šikamou. asi som Nechcem nemal, porozprávať, ale... nemal som proste zomrieť, ako mám tu dôvod, prečo tu som a teraz to viem a som šťastný proste kvôli tomu. Ale boli ťažké chvíle proste, aj to, že som bol brutálne šikanovaný na základke v 9. ročníku, že som sa dostal ku pankáčom a tak. Ale všetko vlastne toto, čo hovorím, ma dovedlo k hudbe. Tá hudba ma zachránila.